Takže čaute ľudia, moje meno je Milan a toto je už štvrtý part z našej hry Minecraft. A dneska by som už dostával ten náš domček. Vidíte, už kúsok som ho aj stával, ale to tak ako keď som netočil, kúsok som ho postaval. A dneska si ho aj zariadíme, urobíme si podlahu, strechu, ďalšie poschodie a hore budeme mať takú ako keby taký sklad. A tak no, tak ideme naťažiť ešte drevo. Nejdeme naťažiť drevo, lebo nemám sekerku dobrú. Mám skoro ju rozbitú. Tak si vykraftíme novú. A ďakujem vám za minulý part, čo ste ma za tie dobré komentáre. Veľmi som vám za to vďačný a ste moje jediní, ktorí ma aspoň pozerajú. No. Tak, už mám také na YouTube, že môžem natáčať dlhšie než 15 minút. Som si overil účet. Prepáčte, že to seká, ale to chvíľku prestane. Však počkajte, si nastavím. Vypnuto, OK, môžeme ísť naspäť do hry a už to neseká. No. Vážne prepáčte za tie lagy, ale mám starý počítač, no. No. Aha, tu máme aj kravy. Dobro, nebudem ich zabíjať, ale potom, počkajte si. No, dobre. Tuto by sa mohlo, tu sa bude môcť ísť hore. Tak, fajne. Aj tu. Ja som zabudol, ako sa robia rebríky. Aha, už viem, ok. Ja som si načo craftil toľko veľa stíkov. Ježiš, ja som taký, ježiš. Bože môj. Joj. No nevadí, no. Hop. A hop. Tak, dobre. No. Jeden rebrík sa nám zvýšil, no, tak čo teraz s ním, no. Tak si ho nechám u seba, no. A teraz ideme postaviť toto. Či to spravíme z tohoto dreva? No dobre, spravíme to z tohoto dreva. OK. Tak, máme piesok, máme sklo, aspoň. To dúfam, že máme. No. Či sme všetko nevyničili. Nie, nevyničili, OK, to je dobré. Tak, a teraz už budeme mať rovný stack, no, vedel som. Tak, a ideme si postavať takú striežku. Tak, OK. Dám to na 3 bloky, takto fajne. Dobre. Čo som chcel? Aha, OK. Dobre. Toto bude jedno okienko. Počkaj. Nie. Dobre. Tak. A, tak. Bude dobré. Podľa mňa, hej. Tuto takto sklo.
A tu budú ešte také schody, ako keby to ako vyzeralo. Aj tu budú schody tu. Vidíte? No. A to isté spravím aj tuto. Takže tu sme začali, OK? Tak. Dobre, teraz takto. OK. Tak. No, teraz iba spútať toto. Hop. Takto. Ešte tu. Nie. Aha, ja som to spravil zle. Však. Ako to teraz? Aha, OK, už viem, že ako. Ja som to posunul. Tak. Počkaj, ako to má byť? Aha, OK, tak to postavíme ešte raz. Sa mám to nevydarilo, no. Dobre, aha. Mne to nevychádza, pozrite. Teraz čo s tým? Tak necháme iba jedno také, alebo ja spravím takto, Bude dobre tak. Dobre. Tak, a ešte toto zburtáme. Tu mám sekerku. Tak, a bude takto, Bude dobre podľa mňa. Takto. A toto musíme posunúť. Bože, ja som taký pad a mat. Bože. No, tak, teraz ideme tu kúsok. To sú 3, áno. 1, 2, 3, nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 4. 1, 2, 3. 4. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jak mi to nemôže vychádzať? Bože môj. Aha, už viem, OK. Už viem, ja som mám tak, OK, no. Bože, bože, taký fail. No. Takže, pozor. Tak. A. Tak. Tak. A tak? No. Takto to vychádza. Dobre, konečne. No, dobre, fajne. Hop. OK. Tak. No. Toto vyzerá dobrá. Takto. Tak. Toto už je tento. Nie som. OK, aha, dobra. Teraz je taký fail deň, preboha. Však, zase to, ježišmňa, ide šlak. Prečo? Dneska to nazvem fail deň, ty kokos. Bože, mňa šlak trafí. Jednu stranu viem spraviť, ale druhú nie. No, pozor. No, pozor. 1, 2, áno, tu 2. No. 1, 2, 3, takto. No, dobre.
Začal som. Sme tu, áno. Takže ešte tu. A tu? No. No a teraz tu to isté. Raz, dva, 3, 4. Dočiahnem. No, dobré. Tu čo? Aha, dobro, jeden buk. No, teraz nepokašľať toto, hej? No, dobré. No konečne, No, dobre, vychádza mi to. Už som sa zlakol. Môžeme to spraviť aj tak. Nie, to mi nevychádza, okej. Tak nebudem nič robiť. Okej, no, tak ideme spínkať. Dneska dokončíme tú strechu. By som veľmi rád dokončil. Aha, tu mám ešte toto. Drevo aj tu vzadu bude. No jasné, že hej. Tak. No. Keď to bude dokončené, to bude vyzerať kúsok dobre, no. A teraz. No dobré, ježiš. Nevadí, nebudem sa kašľať s tými onými, lebo mi to i tak nevychádza zase. Nič nevychádza. Teraz čo chcem stávať? Prepáčte, že som taký manták, ale som, no. Joj. Taký fail deň. A sme boli v Petliari grilovať mäsko. Fajné. Ja som si dal fajnú krkovičku. A tak. Dobrá, tuto boli 6 kúskov dreva. Tuto budú 5. Či 4? 4. 4. OK. Tu. No. Tu máme ešte kopu toho dreva. Už teraz vidím, že o 1 minútu tu prídem a už tu nebude žiadne drevo, no. Lebo všetko to tu vyseká. No. Dobrá. Teraz ideme tu. No, dobra. No. Bože. Dobre, no. Aspoň ma toto napadlo, že to sa mi hodí. Dobrá. Dostávame tu toto. Pardon. Ježiš, no nie, šlak ma trafí, zase to nevychádza. Aj ježiš. Kurde, je, áno. Ježiš. Kurde. Joj. No, teraz to ako spravíme. Bože, mne z tohoto domu na zvracanie. Aspoň vidíte, že Milan nejak mu to nevychádza. Milan fail. Toto bude moje meno. Už to teraz vidím. Milan fail. No. Keď toto mi nebude vychádzať, tak ja sa odbachnem. Prisám, ja sa odbachnem. No čakaj.
No. Aj bože. Ja čo robím, ty kokos? Mne nič nevychádza. No, tak ďalšie video bude asi z Counter-Strike Jailbreak, lebo mne to absolútne nejde a zase mi to niekto. Píp. Ako to je? Ako som toto mohol postavať? Ako? Pozrite sa na to. Aha. Čo robím zle? Aha, už viem, ok. No, takto. No konečne, Ježiš, ja som taký rád. Ňam. Jaj. Koľko saplingov. Aspoň na saplingy mám šťastie. No. Ďalšie video bude z Counter-Strike, no. A môžeme aj s kamošom, s tým, ktorým som vám hovoril prvé alebo druhé video, si nespomínam. A s ním bude video z Jailbreaku, áno. Tak, dobre. No, dobrá, toto mi bude stačiť. Tak. No, kde je náš dom? Tuto však. Dobre, tu je. Bože, tie katastroje. Bože môj. Joj. Bože, prečo ja? Aha. No tak, toto je moderná doba, no tak, čo už, no. Také je to hnusné domy, jej. Tak. No, choď preč, ty drevo. Aj bože, ja ďalší part tento dom zapálim, lebo to je prekliatý dom, tomu verte. A ešte áno. Aj bože, mne je tak zle, preboha. Pardon. To bolo nevyhnutné. No, a už nemáme ani piesok. Ježiš, jedno... Joj, bož. Vidíte to? Mne sa nič nedarí. No. Jeden piesok, no. Fajnovo, no. Ty kokos. Na čo to... No, mohlo sa toto mne stať. Mohlo. Ježiš, ty kokos, ja mám také nešťastie. Joj. No. Tak toto je náš dom, no. Pozrite na ňo, ježiš, ja sa idem asi vyzvracať. Bože, ja idem do kúta, toto, že som... Ty kokos neúspel v nejakom blbom dome. Ty kokos, pozrite sa na ňo, ježiši, bože môj, čo som to zase postavil. Nie, bože môj, to čo som postavil? Ježiš, bože môj. Ja idem do kýbla sa vyzvracať, ježiši. Bože môj, ježiš. No, dobre, ty kokos. Prečo ja? No, teraz kašlíme už na tú strechu, áno. To
to si absolútne nevšímajte, to nič, ona je iba muzikantka, no. No tak, tuto budeme mať cukrovú trstinu, ako tak vidím. No, tak. Aj keď neviem, na čo mi bude, ale tak prečo nie, no. Tak cukrová trstina, to na čo toto. No dobré, ale tak keď tak, no tak si tu môžeme sa baviť, tak, no. Potom ďalší part pôjdeme aj do jaskyne, ale to už v ďalšom parte. A teraz na úvod, nie na úvod, ale na koniec dnešného partu sa rozlúčime spolu s kravou. Áno, však. Tak toto by bolo na dneska všetko. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, odber, pekný komentár a vidíme sa u ďalšieho videa. Takže čaute! Mú.